Tak Přesně. čau tě, ako ma Janča predstavil, som Srigi, web developer už x rokov, backend, frontend, dneska sa tomu nadáva full stack. Už som o Azure prednášal na posobotách, možno ste to videli, nejaké základné predstavenie tohto cloudu, alebo aj ich flagship produkt MS SQL, databáza, ktorá je fakt celkom dobrá na použitie, lacná a na úrovni Postgresu, dá sa povedať, čo sa týka funkcionality. Ešte niekde na YouTube je stratená tretia moja prednáška o app servisách. Nedokázal som ju nájsť, asi není proste, nebola vysielaná v rámci po soboty, ale asi PHP kažou, alebo na Warpcampe, kde nie sú záznamy. Ja mám Azure strašne rád. A teraz sa mi už začal vytvárať taký pozitívny feedback loop, že tým, že v ňom viem najviac, tak v ňom robím a v ňom robím, pretože v ňom viem najviac. Takže z tých troch najväčších cloud providerov je ten Azure u mňa najobľúbenejší. A poďme sa baviť o kontajneroch, konkrétne dockerových. Toto je ten taký spôsob, ako sa dnes deployujú aplikácie. A ja mám ako keby takú analógiu, ktorá nie je z mojej hlavy, ale že Docker image je niečo ako vykrajovátko a potom do toho cesta vykrajujem jednotlivé kontajnery, že z jedného imidžu viem spustiť 30 takých istých kontajnerov. A bavíme sa o tom, ako tie kontajnery orchestrovať, ako ich proste si ich navyrábam a teraz ako ich kontrolujem, tak prvé, čo nám napadne, tak je Kubernetes, hej. Veľké firmy, ale aj malé startupy na to nabiehajú a potom si bijú hlavu o stenu, že prečo to spravili. A potom je taká alternatíva, že keď sme v cloude, tak tie kontajnery môžeme skúsiť spúšťať pomocou tých cloud native služieb. V prípade toho Kubernetes, tá schéma, nezľaknite sa toho, ale proste máme nejaký notebook alebo GitHub actionu, to je ten admin access, ktorý komunikuje s masternodou toho Kubernetesu. On má nejaké worker nódy alebo runnere a na nich sú nainštalované rôzne Kubernetes veci a nakoniec spustia tie jednotlivé pody a v tých podoch sú potom tie kontajnery. Takže to je ten Kubernetes spôsob. Je to zavedené, ale musíte sa naučiť nejakú syntax nejakých šialených Kubernetes manifestov a len chceme vystreliť obyčajný Nginx do internetu, tak musíme založiť niečo ako deployment, to vidíme na druhom riadku, a proste on má nejakú špecifikáciu, tá špecifikácia má templateu, tá templatea má špecifikáciu, je tam nejaký selektor, metadata, label, a ten label je v selektore namečovaný. Prečo to tak je, ako človek sa chytá za hlavu, a to je len, že sme spustili ten kontajner, že sme spustili keby ten deployment a ten urobil tie pody. Ale keď to chceme ako naozaj vystreliť do toho internetu, tak v rámci toho Kubernetesu musíme nadefinovať niečo, čomu sa nadáva servis. A tam ako keby napojiť tie porty na ten náš deployment. A keď to už ešte chcem dať do toho internetu, tak musím urobiť niečo, čo je na úplne inom mapičku, vytvoriť kind ingress a tam si ako napojiť ten náš ingress na tú servisu. Až potom sa ten traffic nakoniec prepošle do toho deploymentu. Takže toto je ako tá Kubernetes cesta. Je to ako spôsob, ktorý spustíte všade, hej, ale musíte sa toto všetko naučiť. V prípade cloud native služieb, tu mám ako príklad AWS-ko, pretože mali najkrajší obrázok, ale vidíme dole, využívame nejakú konzolovú utilitku, buď ju využíva opäť developer, alebo ju využíva nejaký automatizovaný proces a iba mu povieme, alebo ho inštruujeme, ten admin nástroj, aby nám v tom cloude spustil kontajner. Proste on to zobere z toho registry a pošle to napríklad do Amazon ECS, alebo v prípade Google, tak napríklad alternatívna alebo analogická služba k ECS-ku je Google Cloud Run a v prípade Azure sú to tie container apps. Než sa do nich pustíme, ako som vravil, prednášal som o app services. To je služba, ktorá doteraz bola ako taká flagship,
aj dodnes je, na spúšťanie aplikácií, ktoré vlastne sú webové aplikácie. Po starom sa to volalo dokonca Azure Web Apps. Fungovalo to tak, ono to veľmi pripomínalo Heroku. Máte nejaké zdrojáky a keď si naprovižnujete app services v Azure, tak on vám dá nejaký git repozitár, kde tie zdrojáky pušnete. On ich zbuildí, spraví z nich kontajner, to zariadí za vás proste ten cloud a on ich nasadí do tej app servisky a už môžete posielať na tú app servisku ten traffic. Čiže mám zdrojáky a iba to pušujem niekam a ono sa mi to zbuildí a aplikácia sa nasadí, je to automatické, to veľmi to fakt pripomína Heroku a je to ako veľmi zjednodušený spôsob deploymentu a majú ho krásne zmáknutý. Má to ale niekoľko nevýhod. V detailoch je skrytý diabol, pretože ten workflow alebo ten run nebeží v samotnom app service, ale ono je to obalené niečím, čomu sa nadáva. Ja schovám túto toho. No, neschovám to aj. Niečo, čomu sa nadáva app service, plán. A vy platíte za ten plán, vy neplatíte za to koliesko, na ktorý ide ten trafik, ale za ten počítač s obláčikom, kde beží tá app service a v nej bežia tie kontajnery. A ten app service plán, ktorý to obaluje, tak samozrejme môžete ich tam mať viac tých app service, tak to je ako nejaký stroj, kde si kúpim výkon a nejakú rámku a platím za to, ale... A zároveň aj na tom stroji beží ten build. Takže ak v app servisi nasadzujete nejakú Node.js appku, ktorá má milión dependencí, tak ten build sa fakt predlží. A je to nepríjemná služba pre Node.js projekty. Vôbec ju neodporúčam. Medzi tým sa ešte objavilo nejaké natívne riešenie od Azure, ktoré sa volá Container Instances. Není to veľmi populárne. Vidíte, to logo vyzerá ako smetný koš. Takže moc sa to neuchytilo. Oni to potom redesignovali, aby to naozaj vypadalo ako kontajner. Tak sa poďme pozrieť na tie container apps, čo je odpoveď na ECS a Google Cloud Run. A bolo to spustené 2021. Bolo to uvoľnené ako Global Available, čiže má to ten stav GA. Ak si spomínate... Hovorili sme tu o kubernetických podoch a container apps je, že oni vám predajú ten pod. To je proste princíp toho produktu. Že vy sa nestaráte o celý ten zvyšok toho obrázku, vy si kúpite iba ten jeden malý štvorček od Azure a oni už iba nejako zariadia, aby sa niekde na pozadí spustil v službe AKS, Azure Kubernetes Service. Ale vôbec ten AKS nemanažujete, to manažuje za vás Microsoft. Takže oni vám predajú ten pod. Keď sa pozrieme, ako vypadá definícia podu v Kubernetes, opäť toto vôbec nemusíte riešiť, ale je to len názorne, že definujem ako keby pod a ten má iba kontajnery a nadstavím mu porty a image. A to je pod. To je tá najjednoduchšia jednotka v Kubernetes a vlastne to, čo mi vykonáva ten môj kód, ktorý chcem spustiť. A tuto vidíme konfiguráciu samotnej container apps. Ešte sa neprezradím, čo znamená, alebo kde sa tento kód vyskytuje, ale vidíme, že to je ako keby zlúčenie toho všetkého, čo sme videli. Že ten ingres tam je, sú tam kontajnery, skalabilita, register, odkiaľ sa budú tie image ťahať, na akých portoch to beží, na akých doménach. V jednom nie až tak veľmi zanorenom JSON-e je definovaný nielen ten pod, ale aj tie okolité služby, aby sa mi to spustilo v tom Azure a zároveň nemusím nič z toho riešiť. No a opäť v detailoch je schovatý diabol, takže samotná container appka je obalená niečím, čo sa nazýva Azure Container Managed Environment. A v nich sú spustené tie container appky. Ten Managed Environment ešte potrebuje preto, aby bežal
niečo, čomu sa nadáva Log Analytics Workspace. Vy keď budete naklikávať container appku cez portál, tak všetky tieto ďalšie tri služby sa ako keby spustia, ale vy naklikávate iba tú najvnútornejšiu a Azure za vás pospúšťa tieto veci a netreba sa toho báť, nebudete za tie dve vonkajšie platiť. Je to niečo, čo v tom cloude sa občas stane, že to, kto s tým robí, už ho to neprekvapí, že niečo naklikám a k tomu sa mi v tom cloude spustí ešte niečo ďalšie. A proste to takto je. A treba byť na to pripravený. V tej samotnej container appke sa spúšťajú tzv. Revízie. A až tam beží ten náš container. A my na tú revíziu potom pošleme traffic. A môžeme urobiť to, že spustíme a ešte sa na to pozrieme, že ako vyzerá v princípe tá container appka v portáli. Keď sa spustí, vidíme túto hore vľavo, že on nám dá nejakú URL-ku, kde už ten kontajner beží a prijíma traffic. Je to nejaká globally unique adresa, takže hneď môžeme testovať, hneď môžeme monitorovať. Naľavo vidíme v tých bladoch, že portáli sa to volá blades, že tam môžeme manažovať rôzne veci ohľadom tej container appky, môžeme tam nadstavať secrety, tie ingresy, custom domény, všetko si to môžeme naklikať. Veľmi dôležitá vec je sledovať logy, takže tam je niečo, čomu sa nadáva logstream a to je proste výstup toho Docker kontajnera alebo toho podu, ktorý si kupujeme do std out, takže vidíme listening on port 3000 a ak tam pošteláme chyby, tak ich tam môžeme vidieť. Takže sa môžeme pozrieť, že prečo sa nám kontajner rúca alebo podobné veci. Tak, toto je ako keby taký náhľad do tej kontajner appky, ktorá je zakúpená, kúpená v tom a spustená v tom Azure. Ako som spomínal, sú tam tie revízie, môžeme ich spustiť viac a proste ten traffic sa potom prepne na tú druhú atomicky. Zaujímavosťou je, že ja tam môžem poslať časť trafiku na jednu revíziu a časť zákazníkov pošlem na druhú, na nejakú novšiu verziu webu alebo tej aplikácie, ktorú vyvíjam. Zároveň revízie majú ešte niečo, čomu sa nadáva repliky, takže môžem to spustiť aj v tej scalability. Môžem tam ako nastaviť to škálovanie toho, tých kontajnerov alebo tých podov, ktoré nakupujem a môžem to nastaviť per to revision. Pozrime sa možno ešte trošku viac napríklad na definovanie toho na tú škálovateľnosť, aj sme si ju rozklikli. Môžem to naškálovať na nulu. Vtedy sa to správa doslova ako function as a service. Keď tam na to nejde traffic, tak ten kontajner je zhasnutý a nič za neho neplatím. Ale keď tam príde request, tak chvíľku trvá, než sa to naštartuje. Prečo tam je to manage environment alebo container apps environment, ktoré nám obaluje tú container appku samotnú? Keď sa na tú službu pozriem v Azure portáli, vidíme, že má fakt veľmi malinko properties a tá najdôležitejšia je, že tam viem uploadovať SSL certifikáty pre tie naše container appky. Môžete ten certifikát tam ako kliknúť a certifikát a normálne tam nahrať PEM súbor. Alebo si to môžete zautomatizovať, že si prichystáte nejakú GitHub actionu, ktorá na Let's Encrypte vyrobí certifikát a potom to do toho container app environmentu pušnete cez nejaký proces, ktorý ovláda Azure command line interface. Takže takto potom vidíte, že definujeme v tej samotnej container appke tú custom doménu. A vidíte, tu je odkaz na ten manage environment alebo na ten container app environment. Tá custom doména to potrebuje, tak kvôli tomu tam ten environment je. Potom ako tie SSL-ka pridávame do toho container app environmentu a tie samotné container appky ich môžu konzumovať tie naše SSL-ka. Takže toto je možno ten dôvod, prečo to container apps environment existuje a vravím, môže tých container appiek byť v rámci toho environmentu viac.
Tu sa pozrieme na definíciu samotného kontajneru. Rozklikli sme to a strašne to pripomína ten manifest toho Kubernetesého podu. Vidíme, že nadstavujeme image, nadstavujeme environment premenné, tuto veľmi nesprávne, ale je tam database URL aj s heslom. Ak by som to takto nechcel mať v zdrojáku, teraz prezradím, že na čo sa pozeráme, je Terraform definícia. Tak toto je niečo, čo pôjde nakoniec do repozitára. Keď tam nechcem mať tieto secrety, tak si hore definujem v secretoch odkaz na ten environment, bude odkazovať na ten secret. Na to nemám pripravený slide, ale takýmto spôsobom sa to zabezpečí, aby sme tam nemali tieto kritické secrety v zdrojákoch. Ešte sa pozrime napríklad na proby. Definícia kontajneru. Môžeme úplne presne ako v prípade Kubernetesu nadstaviť si proby readiness, liveliness alebo startup a podľa toho nám naša aplikácia bude odpovedať na requesty. Takže je super, že si vieme na Azure ako keby fakt kúpiť ten jeden pod a konfigurovať ho tak, ako sme zvyknutí v Kubernetesi, ale zároveň riešiť ten Kubernetes, čiže to je ten cloud native prístup. Pricing, dôležitá vec. Oni nám tvrdia, že je to zadarmo na prvých 180 tisíc VP virtuál CPU sekúnd, 50 hodín a dvojnásobok gigabyte sekúnd a 2 milióny requestov. Čiže keď to spustím, nemal by som za to nič platiť. No ale to platí preto, keď máme tu scalability nadstavenú na nulu. V momente, keď tam nadstavím, že tých replik beží minimálne jedna, čo som spravil, tak tuto vidíme, tomuto sa hovorí daily costs, že koľko som platil každý deň. A ten modro, silno modro, modrý stĺpček, to je za Azure Container Registry. Spustil som si register pre moje Docker image a platil som za ne X. A za tú kontajnerapku som nič neplatil. A potom som zvýšil skalabilitu tej mojej kontajnerapky na 1 a zrazu som za ňu začal platiť. A bol som z toho ako prekvapený. Nemalo by to byť zadarmo 50 hodín virtuálnych CPUček a 3600, 36 tisíc virtuálnych ramiek zadarmo do mesiaca. Prečo to nebolo zadarmo? Ja som si našiel v Azure taký view, niečo ako faktúra za tie služby, ktoré chcem a s takýmto rozklikávatkom, keby niekoho to zaujímalo, je to fakt dosť zašité, tak ja som tú kontajnerapku rozklikol a ja som bol prekvapený. A platím za idle usage na CPUčkách aj na memory. V momente, keď ten kontajner iba tak stojí a nepríjma žiadny trafik, aj tak sa za neho platí. Že to ma dosť prekvapilo na tejto službe, keď všade na stránkach deklarujú, že tam sú ako zadarmo tie resursy a tých 50 hodín CPUčka, no tak keď to naškalujem na jednotku a ten kontajner je pripravený odpovedať hneď, tak začne za to platiť takýmto štýlom. Ale zároveň je to super služba napríklad pre testovacie prostredia, na ktoré tie requesty nechodia. Praktické použitie. Musíme to najskôr naprovizionovať v tom našom Azure. Naprovizionovať to cez Azure CLI. Treba doinštalovať extensionu a není problém. Cez Terraform je to problém, pretože na to neexistuje natívny resource. Jo, to sa napijem, sorry. Takže ako som vravel, pozerali sme sa na zdrojak Terraformu, ktorý nám definoval tú našu kontajnerapku. A tá potrebuje ten log analytics workspace. A všimnite si úplne na prvom riadku, že je tam Azure RM, to znamená Azure Resource Manager. To je tá natívna služba, natívny provider v Terraforme pre celý Azure. A my ho vieme definovať proste pomocou tohto resursu alebo pomocou tohto providera do Terraformu.
ale samotné služby ako napríklad Container App Environment a ten certifikát alebo samotná Container Appka už využíva niečo, čomu sa nadáva ASAPI alebo Azure API. To je nenatívny, alebo je to natívny provider do Terraformu, ktorý ale nedeklaruje tie služby deklaratívne, ale využíva, že ja si ten payload musím definovať ako nejaký JSON body. A nemôžem povedať, že to bude mať CPUčiek alebo skalabilita bude 0 až 1, ale musím to napísať ako JSON. Je to niečo, čo komunikuje priamo s Azure CLI alebo využíva to ten Python kód tej Azure CLI a tie payloady. Není to natívny Terraform provider. Takže momentálne je otvorená issue. Pozrite sa, ako už dlho. Už skoro rok to bude. Nech sa pridá konečne do Terraformu natívny provider pre tento resource. Stále to nie je vyriešené. Stále čakáme. Ale našťastie existuje to riešenie s tým ASAPI. A funguje to fajn. Jediné, čo treba, aby sme nemali infrastructure drift, tak musíme pridať tento posledný riadok, pretože pri každom zbehnutí Terraform Apply by nám vyhadzoval, že to JSON body sa zmenilo. Aj keď sa nezmenilo, tak nám tam robí toto ASAPI, ten infrastructure drift. Ten posledný riadok nás našťastie zachraňuje. Ale je to fakt veľmi nepríjemné, že ten provider stále neexistuje. A k tomu praktickému použitiu ešte, my sme si tú službu naprovisionovali v tom cloude a teraz ako do nej prakticky deployovať. Takže pušneme zdrojáky do GitHubu, nejaká GitHub action nám zbuildí image, ten image pušneme do nejakého registru, ideálne do toho Azure-áckého a na tom Azure CLI, alebo využijeme Azure CLI, aby vyrobil revíziu, ktorá je kopia inej revízie a má ten istý image. Filip Procházka mi doporučil v prípade týchto služieb proste otagovať tie image, nie tým SEH-čkom toho git commitu, ale proste používať latest. A vďaka tomu nemám opäť infrastructure drift na Terraforme. Terraform sa mi spustí, zistí, že není žiadny drift, takže hneď aj zhasne. Ale posledný krok, urobí sa kopia revízie, a tá aplikácia sa redeployne a nemusí ju redeployovať ten Terraform. Prakticky to vypadá tá GitHub action asi takto nejako. Zbeháva mi tam nejaký ESLint, buildí sa ten Docker image, uploaduje sa do registru a deployujem pomocou toho kopírovania tej revízie. Tie stepy asi takto nejako vypadajú. Checkoutujem kód, prihlásim sa do Azure, deployujem container appku, logoutujem sa. Ešte praktickejšie, tu vidíte, že loginujem sa do Azure credentials, deployujem container app tým, že najskôr nainštalujem pomocou tej GitHub actiony tú extensionu, o ktorej som hovoril a potom urobím revision copy. A nadstavím mu ten image, všimnite si, že je tam stále ten image latest, vďaka tomu proste tým, že som zbuildil image s tým tagom latest a uploadol ho predtým do registru, prepísalo sa mi to a teraz s tým istým imageom redeployujem tú container appku a ona sa kvôli tomu nemusí celá na novo prebuildiť. Proste Azure je dosť inteligentný, keď vidí zmenu imageu, ale ten image má stále ten istý tag, ale v tom registri sa zmenil ten image, takže urobí veľmi rýchly redeploy. No a to je asi tak všetko, čo by som k tomu mohol vedieť. Ak by ste chceli o tom vedieť viac, tak sa ma skúste niečo spýtať, alebo sa odporúčam pozrieť na dokumentáciu tejto služby. Ďakujem. Niekto nejakú otázku? Asi nikto. Používa niekto vôbec Azure? Tejto komunite všetky ruky mlčia. Tak možno po dnešku. Tu sú ľudia moc zameraní na AWS-ku a Google, že? No ja práve som úplne opačne. Skôr na ten Azure. Vystavia to škálovanie do té nuly.
a pak teda trvá, než to nastartuje. Mají tam třeba nějakou podporu, jako že jsi mohl podle času nastavit to škálování, že by tě to přes den běželo jako minimálně. To by si si musel naskriptit, já nevím, GitHub Action mají Cron, takže můžeš spustit Cronovou GitHub Action, která to, ten scaling zmení na základě, že ráno o 6. se zmení buď teda formou, alebo pomocou Azure CLI sa to prepne. Môžeme sa ako tak v rýchlosti prekliknúť. Možno napríklad tá apka je teraz mŕtva a že keď ju otvorím, ako rýchlo mi naštartuje. Vidíme, že bola zoškalovaná na nulu. Štartuje, štartuje. Možno je tam trošku aj internet. A takto rýchlo to nabehne. Z tej nuly na jednotku. Tu môžeme sa pozrieť na revision management. A jo, čas toho je proste internet, alebo portál nie je takto pomalý, alebo dneska veľa ľudí surfuje. Často sa to robí tak, že tú revíziu proste vyrobím, tu si nadstavujem vlastne aký image, aké chcem mať konfigurácie pamäte a CPUčka a tá skalabilita. Vidíš, tu sú aj nejaké scale rules, kto vie, čo to všetko znamená. Takže je tam asi možné tú skalabilitu rôzne riešiť. Ja na tým inakšie riešim iba jeden malý side project, ktorý ale už je práve celkovo zautomatizovaný. Strašne ma trápili tie SSL-ká. A našťastie sa mi to podarilo celé zautomatizovať vďaka týmto dvom spôsobom, že som definoval ten Terraform pomocou toho ASAPI a ten je proste ovládaný GitHub Actionou. Neskôr by som možno rád chcel ten projekt vystreliť na internet a aby odkaz na repozitár bol súčasťou prednášky. Tak to je všetko, ak nie sú ďalšie otázky. Ďakujem.